Pri prechádzkach starou Bratislavou sa nedá nevšimnúť si najmä dve pamätihodnosti. Sochu Čumila a sochu Šenenáciho. Málo kto však vie, že jeden z týchto pánov na rozdiel od toho druhého naozaj žil a kedysi sa skutočne prechádzal aj týmito ulicami. A práve o ňom dnes budeme hovoriť. Šenenáci, vlastným menom Ignác Lamár, sa narodil 11. augusta 1897 v Petržalke. Šenenáci bol neodmysliteľnou súčasťou atmosféry bratislavských ulic a ich cukrárni a kaviarní takmer 4 desaťročia. Honosný cylinder a biele rukavičky boli jeho každodennou výbavou. Vždy sa usmieval a tieto svoje úsmevy rozdával aj okolo idúcim dámam. Šenenáci vyrástol vo veľmi chudobnej rodine. Matka ich opustila, otec zomrel. V škole ho šikanovali a aj frajerka ho nechala pre iného. Nežnému pohlaviu rád posielal vzdušné bosky. Svoje zdvorilé pozdravy dokonale ovládal v 3 jazykoch. Ruky boskávam. Küsi čokolo, kiss die Hand. Bratislavské dámy oceňovali, že bol vždy elegantný a upravený a rady sa preto o ňoho starali. Dali mu najesť a vždy aj nejaké drobné. Po skončení druhej svetovej vojny ho zastihol tragický osud koncentračných táborov, keďže po matke bol nemeckej národnosti. Bol umiestnený do tábora v rodnej Petržalke. Neskôr ho ale odtiaľ oslobodili. Šenenáci sa dožil 70 rokov. Zomrel v roku 1967 v Lehniciach v dnešnom Česku. No a až v roku 2007 boli jeho telesné pozostatky prevezené na Ondrejský cintorín do Bratislavy. Po dlhých rokoch sa tak Ignác Lamár, zvaný Šenenáci, konečne vrátil tam, kde sa cítil najlepšie, do Bratislavy.